Čaute ľudia, vítam vás do tohoto videa, ideme točiť video z Minecraftu. Ja akože toto nemám dokončené. Ani toto. A ja vám toto najprv ukážem. Takže ľudia, točím dosť ráno. Ale že dosť. Je strašne málo hodín, takže musí byť potekšie. Tu mám moju pandu. Čierny Gerko. A ľudia, dávate lajky, odbery, aby bol ďalší diel z Minecraftu. Tuto máme takto, ideme po chodbičke. Po chodbičke. Tu máme bielu stranu. Táto panda ešte nemá meno. Dal by som aj biely Gerko, lebo toto je nie. Či áno? Neviem, čo povedala. V ďalšom diele postavím Minecraft Zoo. Takže dobrá, teraz vám ukážem to najhlavnejšie, čo tu musí byť. A tuto v strede musí byť určite luxusná izba. Takže tuto tak. Čo? Počkaj. A viem, tuto už robím akože tú izbu. Takže poďme si to spolu dorobiť. A hento si dokončíme na budúce. Tamto. A ja vám to potom ukážem. A napíšte do komentárov, či mám točiť ďalšie diele z Minecraftu. A ľudia, možno aj v nejakom videi bude môj brat. Možno, neviem, či sa mu bude chceť. Takže ja mu potom, keď tak poviem, že či bude v nejakom videu. Takže ľudia, akože ja nechápem, prečo prechádzam tou torčkou. Dobre, mám kreatív, ale toto nebolo, nie? Reálne ľudia, akože torčku môže prejsť. A toto reálne to musíte preskočiť. Vám to takto naskočí. Proste naskočíte, ale keď tu máte proste, ja neviem, toto bol jeden blok. Keď máte, ja neviem, napríklad takto, tak to cez to neprejdete. Ja tam idem, kúkajte, nejde proste. Torčka, reálne to prejdete. Reálne to čo je za logiku? Napíšte do komentárov, či to chápete. Lebo ja akože nie. Oh no, volá Oliver. Počkaj, ja mu idem zdvihnúť. Zdvíham. No, teraz neviem, lebo akože ja natáčam video. My sme sa akože ľudia včera naposledy pohádali. Trošku. Áno. Ja teraz natáčam Minecraft. Môžeme ísť po tomto videu
Čo? Do obchodu? Tak. Ja neviem. Ľudia, ja sa vám ozvem, keď to budem mať. Takže ľudia, akže ja už som to dokončila, akže ja som tu normálne, že blúdila, takto blúdila. Ja som tu... Normálne sa môžeš napojiť. Aha. Ľudia, takže toto bolo iba také krátlinké video, lebo ja som to iba tak trošku som vám to ukázala. A trošku sme si prekopali a tak. Áno. A ja s vami lúčim a zatiaľ čau. A mimochodom, toto urobíme v ďalšom diele. Takže ja s vami lúčim a takže nelúčim vonku na ulici alebo kde, ale proste ja s vami lúčim a zatiaľ čau.